Ačko tam píše. Zdravíčko ľudia, ja som Matejkek 326 a môžete ma volať Matejkek. A dneska sme tu pri ďalšej časti GTA 5 online a dneska to bude online vlastne, hej. Ale dneska to bude špeciálny online, pretože to budú poprvé stanty a po druhé si môžete všimnúť, že ja mám ovládač, počkej, kde to je? Mám ovládač. Teraz som pohol myšou, to je pravda, ale mám ovládač. Teda Xbox 360 a ideme si teda vyskúšať, že jak sa s ním bude hrať, trošku sa s ním naučiť hrať s ovládačom. Ja si dám zelenú, pretože ten má skoro najobľúbenejšia farba, taká pekná. Tak niečo je... Passez bien! Oddomov. OK. A asi nebudem, mám vsadím na čo. Na seba zrejme nie, ale dajme tomu, že na tohto. Nie. Ja som sadil na seba. Boys. OK, mňa bude zrejme... No, nič. C'est crade! Mňa sa nebude počuť, keď bude nejaký väčší hluk. Takže som sa to ospravedlnil, lebo som si zabudol stišiť zase zvuky. Myslím, že tento závod už som hral. Jak sa skáče, no? Áno, to som robil teraz klávesnicu. Aha, L-ko. A čo ja viem, čo je L-ko? A toto je L-ko. Jasne, čo je? Ne. Dobre. Tak to bola sranda. OK, jak sa respawnuje. Áno, F-ko. Stlačím F-ko. Lebo v tomto ešte som teda veľmi profík. Takže L-kom sa skáča a R-kom by mohol byť poriadok. Ale ako toto tu odbočovania, tak to je strašne príjemné. Dobre, takže musíme preskočiť šup. Oh yeah. Super sa to hrá. S tým ovládačom. Dobre, takže prvý nebude. To je jasné. To niečo čaká. Poď. Ne. F-ko, rýchlo. No dobre, sa už mi to vyjde. Jump! Wow, tak to bolo tesné. Auč. Díky za výbuch. Otázka je ďalšia, že ako sa spúšťa padek, ja to ma zrejme ukážem. OK. Ne. Ja neviem, jak sa púšťa ten padák. Ačkom. Jasné. Takže Ačkom. Dobre, easy. Mňa si nebude ani dobre počuť, pretože mám mega dlhý kábel na tom ovládači. Tak, je také zákerné. Tak to bolo. Ešte, dáme som na to. Max. A jede sa. John. Teda ovládač to dneska kúpil. Toto je asi
prvých 10 minút, čo mám v rukách. Ale zatiaľ to vyzerá veľmi náhodou. Vyzerá to tak, že ho budeme normálne asi používať. Sranda, ako určite s ním budem hrať aj Meatboya. A možno to budem aj natáčať, ale hovorím, mne zatiaľ Meatboy alebo ako to veľmi nejde. Takže keď sa zlepším. No. Tento závod už som hral, takže hovorím, že ho poznám. Ale na klávesnici som ho hral. Na ovládači je to podľa mňa lepšie ako teraz. Jak sa to teraz tak užívam. OK, takže to ešte nie je cieľ. Jump. OK. Wow. Ale to aj tak vybruje. Tak, no povedať, ako na PS3, ja som mal teraz PS3. Nie, nehral som GTAčko, pretože neviem prečo GTAčko nehrala. Teda nefungovalo, ja som ho hral, ale nefungovalo. No teda nehral som ho, lebo mi nefungovalo. Ale to vibrovanie je ako úplne ako na tej PS3. Že to je creeper. Som zvedavý, že ak budem strieľať a hrať hesky s ovládačom. To je hnus. Lebo to som ešte neskúšal. Koľko som mám normálne To je špína. Mars. Strašne príjemne sa to hrá. Mne sa hrá lepšie na ovládači ako... Nezavol som vyskočiť. Mne sa hrá lepšie na ovládači ako na klávesnici. Teda GTAčko vlastne stavitý. Stavitý. Tak tam asi to neviem tak. Oh my god. Typek to neviem ako to chodí. Ja odžupem. Nejakým spôsobom vyskočím. Hej, ale tento typek ma predbehol. To je duží. Neverím, že by sa to nemohlo stať aj mne, ale... Nechápem, na čo otvárajú ináč padáky, lebo ja som to v pohode dohodil. Cieľ! A som 7. Ty kokos, AFK, no. Tak to bude ban, ja som dostal ban. Som 7. Ó, 5000. Už nejde.
charge, ale to mali asi všetci. Ty brďo, to je masaker. To je masaker, ľudia. Kurník, jo, dobre. Som neviem, že ak sa to zapína. Zaujímavé autičko, také si asi kúpim, keď budem mať viac peniazy. Ty kokos. Ne. Kokos, ona je tuším aj rýchlejšie toto auto, jak moja ona, to komieta. Asi hej. Tuším aj. Karma. To som mal dať asi boost, kokos, za kúsok mi chýbal. Nie, ja nechcem byť posledný. Mrzk. Ja, dobre, už to neviem. Ja som posledný? Ale dosť rýchlo auto. Vieš, že to je nič. A to jak zistím, že už mám nabité toto vpred. Wow, koľko som sa zlakal. Dobre, môžeme ísť. Koľko to je? Jaká mapa? Však tie trúbky vyzerajú jak červíky, nie jak trúbky. V trúbke teraz je ten ovládač, chudák. Ale jak je to rýchle. To bude zrejme bolo. Tak to bude. Už som si išiel stlačiť to L-ko na tom boostu. Keď tak toto bude chcieť mega boost, ale zrejme by som to mohol dať aj bez toho komunikácie. To radšej neriskuje. Červík. Ajajaj, mrsk. Dobre. Kokos! Otoč sa. Kúsok pred What the fuck? Kúsok pred checkpointom. Hej, to je mega čudné auto. Mrzko. Tá rýchlosť je až taká neovládateľná. Čiže som nedala ten boost. Ma to tam nutkalo. To je buzerant. Shoemate. Však dočkaj. No, karma si ťa našla. Ne! Mus. Dobre. Kurňa! Som furt 12. Úplne úžasné, ale to mi sa strašne páči. Boost.
Trysky! Toto tryska, však je iba jedna. Nie! Dobre. Ja už to tu vidím, ten bus, kde sa mi nabíja. On je tam dole vľavo, ako Krista míňa pri živote. Mega sa to nemôže rýchlo nabíja. OK. Prepare for run. Dúfam, že sa to nerozmrdá. No skoro. Ty vole. Dobre, dostal som 50 RPčok. A už vyzerá to auto, ako by ho niekto prefackal. Keď to chce boost. Mrsk. Hej, je to ešte nejaký jeden nešťastný čas, že už nejaká hábara má. Tak už je... Fúrňa. Nemám poňatia, ako dlho už natáčam, ale už to je nejaký ten piatok, teda nejaký tá hodinka to ešte nebude. Wow, wow, wow! Oni už skončili. A tu ako posledný sa šúkam do cieľa. Som to skoro neovládateľný strojom. Nie, tu sa nemá dať. Mám posledných 10 sekúnd. Musím stihnúť. Ne. Kúrňa. To nestíham. OK, tak zostaneme tu v hambe. Ne, tak to vám nevyšlo. Jak se to robí? No, evo, restaurujem. Prečo to mě vráže to došlo? OK. Jo, dobré. Prdel hoší. Ne. Wow, skoro jsem vyletěl. Musím to transformovat. Wow! Sračka. Wow, na této bielo-červené věci to mega vibruje, ten ovládač. To je šmejdís. To je hnus. Zase zostane poslední. Šmejdís.
Keby to tak niekto failol, ja by som ho mohol predbehnúť. Neviem, či s tým ovládačom pôjde hrať aj CS-ko, ale asi nie. Kedy bude ďalšia voda? To bude jedna voda v celom mape. No, teraz tu bude o všetko. Dobre. Wow, dobre. No tak nefilmuj to niečo. To je pomalé jak kosačka. Akorát vo vode to je rýchlo. Problém, aby som to... Wow. Wow, to je mega trik. Bože. Tak zase skončím poslednú niečo. Nie, počkať. Hej, poslednú. No, oni už skončili. To nestihnem. Stihnem. Na pana. 6. Jej, 1950 €, či dolárov. Som sa hneď na prvé zatočke nerozsypal. To sú šmejdi. Skoro som vyletel. Ne. Bol som prvý. Na chvíľku. Užil som si slávu na chvíľku. To je podľa mňa o tomto iba celá mapa. Týchto, že ideš vonku a potom sa sadnú vonku. Aha, nie, ale to je inak.
Wow, mega boosty. Ne. Cool. Ne. Rýchlo. Ty šmejlis. A čo robíš, šmejlis? Ne. Kúrňa. No tak ja zase skončím posledný, no čo? Tu by som mohol chytiť aspoň nejakého brča, čo to bolo. To sa mi stalo aj predtým. Tak prvý nebudem, ani druhý nebudem a asi ani tretí nebudem, lebo pri takomto tempe posledný môže byť ešte poslednejší. To nedáva zmysel. Idem do vody, tam mám pocit, že idem rýchlejšie. No tak asi nie. Ja mám pocit, že... nič, ale furt nejaké pocity. Nice. Tak asi nie som vo vode rýchlejšie, asi skôr násypím. No, počkej čo... tak drifty. Jo, dobra, zobral som ho. Ja už som si myslel, že skončím druhý. Chce ide pekne. To hej. To si musíme priznať akože všetci. Krásna transformácia. Krásne som sa transformoval a teraz mrsk. Kebyže mám iné auto ako všetci ostatní, alebo čo to je za vec, tak by sa ho možno aj dohnal. No to... Presne toto sa mi stalo aj predtým. Na pána to ukončíme ako posledný. Ja som zretí, bože, ja som zretí, zase som zretí. Ale aspoň, že mám viac zase. No tak vyhral presne ten, na ktorého som tuším, že ani nestával. Dobre. Každopádne ľudia, toto bolo všetko z dnešných stantov s mojím novým ovládačom. Ako vidíte, ešte musím dlho trénovať, takže mi ešte potrvá, kým to bude na stantoch trošku lepšie. Ale určite sa máte na čo tešiť, zase bude nové video z GTAčka, zase si zahráme aj Minecraft by mal byť, Mirko povedal, že on bude za
zodpovedať za Minecraft. Ja budem točiť asi aj Counter-Strike, pretože Mirkovi dali Vacban, neviem čo sa stalo. Dobre ľudia, takže som rád, že ste dopozerali toto video až do konca. A ak sa vám video páčilo, tak dajte like. Ak si myslíte, že by sme mali pokračovať ďalej v tejto sérii, tak dajte určite like a dajte aj like, ak si myslíte, že alebo teda alebo čo by ste chceli, aby sme natočili, my vám natočíme skoro všetko, čo si poviete, takže OK, čabásk.